Keď niekto povie slovo Atlas, ja osobne si predstavím knihu s mapami. Na tých mapách krásne vidieť, ako sme si my ľudia vytvorili hranice, ktoré však ale príroda nepozná. Všetky environmentálne problémy sa skôr či neskôr týkajú všetkých z nás. Atlas, to je pre mňa tá mytická bytosť, ktorá drží celú našu zem vo svojich vlastných rukách. A my by sme sa možno tiež mohli niekedy zamyslieť, či tej zemi vieme trošku pomôcť a zobrať ju do svojich rúk. Odkazom na inšpiratívny mytologický príbeh vzdáva unikátne Enviro ocenenie Atlas hold vytrvalým ľuďom, ktorí neúnavne hľadajú udržateľné riešenia pre naše životné prostredie, prírodu aj spoločnosť. Preto dúfam, že tieto projekty a ľudia nás inšpirujú, vzbudia v nás zvedavosť a budeme to aj my, ktorým pomôžeme s touto ťarchou, ktorú si sami naložili na plecia, aby sme zachovali krásy našej planéty aj pre budúce generácie. Atlas je pre mňa niečo, čo spája. Spája mapy, spája rôzne kúty zeme, takže toto ocenenie je pre mňa niečo, čo spája. Spája komunity, spája ľudí so životným prostredím. Moje meno je Samuel Kováčik. Som Natália Pažická. Moje meno je Mišo Totka. Som Barbara Jagušák. Moje meno je Patrik Paulíny. A vy práve sledujete 4. ročník Enviro ocenení Atlas. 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 Pozrite sa na nich. Sú to obyčajní ľudia, ako väčšina z nás. So svojimi bežnými starosťami a radosťami. Majú však v sebe vzácnu vlastnosť. Môžu, chcú a reálne aj pomáhajú celej spoločnosti. Často drobnými, niekedy väčšími projektami, mimoriadne prospešnými pre našu zem. Pre ľudí, prírodu, živočíchy, rastliny. Sú inovátormi a inšpiratívnymi bytostiami zároveň. Dnes im chceme vzdať hold a oceniť ich. Také znetlé reči o tom, ako niekto pomáha a tie reči o tých zelených riešeniach, ktoré sú častokrát povrchné, sú už dávno minulosťou. Čo naozaj potrebujeme, sú jasné stratégie s jasne nastavenými cieľmi a niekedy je to na úkor určitého komfortu alebo napríklad aj zisku spoločnosti. A preto sme podpísali a absolútne sa zaväzujeme k zelenému manifestu. A cena Atlas nás dobíja pozitívnou energiou a posúva nás stále dopredu. A preto by každý mal hľadať motiváciu priamo pri zdroji. Výjsť so svojou rodinou, s deťmi, s rodičmi, so svojimi priateľmi, so svojimi štvornohými miláčikmi do prírody a nabiť v prírode všetky svoje zmysly na novo. Jednotlivými kategóriami nás tento rok budú sprevádzať ambasádori z radou slovenských influencerov a tým prvým je vedátor, fanúšik fyziky, matematiky i vesmíru, športovec Samo Kováčik. Životné prostredie pre mňa znamená tú úplne najprirodzenejšiu vec, od ktorej sme si trošku ako keby odvykli. Životné prostredie je všetko okolo nás, ale sme od neho trošku izolovaní. A posledné roky konečne ako keby sa vraciame ku koreňom. Keď skúmame iné planéty vo vesmíre, jedna z prvých otázok, ktoré nás zaujíma, či sa na tejto planéte nachádza život, či tam majú svoje vlastné životné prostredie. A to ako keby nám pripomenulo, že vlastne my máme svoje životné prostredie a mali by sme sa o neho zaujímať a mali by sme ho skúmať a mali by sme si ho užívať a mali by sme si ho vážiť. 3 projekty, ktoré sa stali finalistami Atlasu tento rok v kategórii životné prostredie, podľa mňa spája jedno slovo a to slovo je, že citlivosť. Či už citlivosť voči životnému prostrediu, voči našej histórii alebo voči ľuďom. V spoločnosti by sme voči sebe mali byť citlivejší, mali by sme si vážiť svoje okolie, lebo to okolie tu nie je garantované. A myslím si, že všetky tieto 3 projekty, ktoré sa stali finalistami, dokonale podčiarkujú túto myšlienku citlivosti voči svojmu okoliu.
Do tohto ročníka environmentálnej ceny Atlas sa prihlásilo takmer 120 rôznych projektov. Prihlasovali sa školy, občianske združenia a rôzne organizácie a iniciatívy. A ja za porotu môžem povedať, že som naozaj veľmi rád, lebo keď sme si tie projekty individuálne prechádzali, bolo vidieť, že Slovensku možno svíta nádej a že sa blížime a smerujeme k takým možno lepším časom. Lebo z medziľudských vzťahov sa vytratilo takéto dobro a taký ten možno úsmev a ľudia sú takí arogantní a takým spôsobom sa začínajú správať aj k prírode. Čo sa týka kategórie ochrany životného prostredia, snažili sme sa vybrať taký projekt, ktorý by bol transparentný, ktorý by priniesol do budúcnosti reálne výsledky a merateľné výsledky a snažili sme sa vybrať a hodnotiť taký projekt, ktorý bol etablovaný na trhu, na Slovensku a mal nejakú históriu. Pri obnove hradov dochádza ku konfliktu ochrany prírody a ochrany kultúrneho dedičstva. Biohrad je nový koncept na princípe rovnocennosti prírodného bohatstva a citlivej rekonštrukcie kultúrnej pamiatky. Obnovou samotných múrov vlastne ničíme prirodzené úkryty živočíchov, preto sme začali vytvárať náhradné úkryty a zakomponovali sme tento proces do samotnej obnovy hradu. To bude také lákadlo pre tých turistov naďalej, aby prišli nielen kvôli hradu ako historickej pamiatke, ale aj kvôli tej prírode a celkovému vtáctvu, rastlinstvu, ktoré sa tu na hradnom kopci nachádza. Naším cieľom je dostať prírodnú aj kultúrnu hodnotu do rovnováhy. Hrad je naozaj pekný vtedy, keď tam spievajú vtáky, v noci možno šuchocú netopiere a kvitnú krásne kvety. Do samotnej statickej poruchy sme pri obnove zakomponovali búdky, v tomto prípade pre netopiere. Čiže je potrebné, aby mali vertikálnu štruktúru a malé vletové otvory. Skontrolujeme ďalšiu búdku. Táto kôpka trusu znamená, že vtáky tu už aj zimovali. Boli by sme veľmi radi, keby túto kulisu oživil spev vtákov a tie vrieskajúce krdle naháňajúcich sa dáždivníkov. Bývalých obyvateľov hradu poznáme a tých súčasných by sme mali spoznať. Hrady sú predkané nielen históriou, ale aj prírodou, ktorá sa tam usídlila a niekedy tu ľudia vnímali možno, že to je tak na škodu, že tam zrazu prerastajú nejaké stromy, usídlili sa tam rôzne zvieratá, ale vlastne projekt Biohradov nám ukázal, že nie, že to je vlastne súčasť, ktorá sa znova spojila dokopy. Toto prepojenie by sme si mali vážiť a udržiavať ho v takom stave, aby aj tá živá príroda, aj tá živá história dokázali spolu koexistovať. Združenie Živica prišlo s naozaj netradičným projektom prírodných cintorínov. Sú založené na ekologickom pochovávaní a kladú dôraz na podporu biodiverzity. Prírodný cintorín často pôsobí na ľudí ako park, záhrada alebo les, závisí ako je vytvorený. A teda slúži nielen pre ľudí, ale aj pre ostatné organizmy. Ľudia na tieto miesta už neprinášajú žiadne dekorácie a ozdoby. Jediné, čo možno priniesú živé kvety bez obalov a bez túb. Sviečky sa zapaľujú tu na obradnom mieste a sú zo včelieho vosku a zvyšok tohto nevyhoreného vosku sa recykluje a vyrábajú sa z neho sviečky nové. V projekte Funebra prinášame spolu s miestnymi tvorcami a remeselníkmi aj ekologickejšie pohrebné produkty. Sú nimi napríklad tieto rozložiteľné urny, ktoré sú vyrobené len z papiera a z vody. A pod tabuľkami je uložený popol buď v sypom alebo v rozložiteľnej urne. To sú prírodné kostrové hroby, ktoré slúžia na ukladanie tiel v rozložiteľných ekologických rakvách. Neskôr na nich bude vysiatá kvetinová lúka. Vyhľadávajú nás ľudia naprieč generáciami a s rôznymi vierovyznaniami alebo hodnotami a pohľadom na život. A v záhrade spomienok prebehli okrem civilných obradov už aj cirkevné. Živica ma prekvapila projektom, o ktorom ma ani nenapadlo rozmýšľať, a to je vlastne, že ako sa lúčime s ľuďmi. Ako vlastne šetrnejšie pristupovať k poslednej rozlúčke a ako vlastne takéto, že prach si a na prach sa obrátiš, trošku pretaviť v to, že ako sa človek alebo jeho pozostatky znova stanú súčasťou prírody. Je to veľmi citlivá téma pre mnohých ľudí a myslím si, že Živica k tejto téme pristúpila naozaj zodpovedne a ukázalo sa, že to, čo robíme dlhé roky, 10 ročia, možno 100 ročia, nejakým spôsobom sa predsa len dá zlepšiť a citlivejšie pristupovať nielen k spomienkam, ktoré máme na ľudí, ktorí nás opustili, ale aj k životnému prostrediu, ktoré ich potom vlastne prijíma. Pre duševné zdravie je dôležitý aj príjemný a bezpečný priestor.
V nemocnici v Kremnici vybudovali terapeutickú záhradu a ovocnú škôlku. Hrdinom príbehu je Peter Imrich. Je to aj osobná záležitosť. Ja som tu v minulosti bol ako pacient dobrovoľne. Bol som vyhorený z podnikania a dosť to zásadne zmenilo u mňa aj v živote veľa vecí. Pobyt v prírode určite vplýva na našu dušu priaznivo. Je to akože určite veľmi dôležitá súčasť liečebného procesu. Som vlastne na tejto ploche si sám navrhol a nakreslil, keďže som stavbár, celú tú záhradu, ako by to malo asi zhruba vyzerať. Pred rokom to bolo proste zarastená časť lúky s drnmi, krtincami, kde nebolo v podstate nič. Takže veľký prínos pre všetkých pacientov, ale aj zamestnancov, ktorí keď sú unavení, si môžu sa aj sem prejsť a prísť na iné myšlienky. Aj pre nás ako psychológov je to taký príjemnejší čas, lebo sa vieme tým pacientom možno tak priateľskejšie priblížiť. Môžeme v rámci tej ergoterapie využiť potom možno aj nejaké individuálne rozhovory, vidieť ich, ako pracujú, ako sú energickí, čo ich baví v takej tej ich prirodzenosti väčšej. Je to akože príjemný pocit, keď sa také niečo zrealizuje a ľudia sú spokojní. Verím, že ľudia, ktorí absolvujú rôzne terapie a liečenia, tak pre nich úzky kontakt so životným prostredím tejto liečbe môže len a len pomôcť. Pre ocenenie víťazov ceny Atlas sme sa tento rok rozhodli využiť drobnú lesť. Pozvali sme ich na fotenie s ambasádorom. V skutočnosti nejde o fotenie, ale ideme odovzdávať cenu. Ešte tajné. Môžeme ísť na to. Martin Šároši z projektu Biohrad si ešte aj v tejto chvíli myslí, že je na fotení s ambasádorom. Ale... Tak, mám také malé prekvapenie. Mňa prekvapilo toto počasie a vás možno prekvapí prvá cena. Prvá cena? Tak, prvé miesto. Všetky projekty boli výborné, nádherné, zahrali nás na srdci, ale váš projekt bol predsa len o krok pred ostatnými, takže gratulujem. To som naozaj nečakal. Dosť šok, že? Tak sme to aj nachystali, aby to bolo veľké prekvapenie. Naozaj neskrývam prekvapenie, čakal som to až na deň Zeme a je to veľmi milé prekvapenie. Tak, gratulujem a ďakujem za tú vzácnu prácu, ktorú robíte. Táto cena pre nás hradárov znamená určite veľké uznanie. My by sme chceli, aby o 10 rokov hrady boli naozaj miestami, kde je v rovnováhe práca človeka, dielo človeka, kultúrna pamiatka, ale aj dielo prírody, rastliny, živočichy. Hrad je ideálne miesto, kde sa to dá sklbiť. Porota si hneď v prvej kategórii splnila svoju prácu dvakrát. Všetko potrebné vysvetlí jej predseda Peter Medveď. Špeciálna cena poroty pripadla na toto miesto a týmto ľuďom. Každý, kto sa niekedy stretol s niekým a určite sa to týka väčšiny z nás, kde niekto jeho blízky mal nejakú psychickú poruchu, tak vie, aké dôležité je mať prostredie, v ktorom môžeme tráviť svoj čas príjemne a zmysluplne. A práve táto záhrada je všetkým, čo takýto priestor stelesňuje. Vidíte to sami za mnou na obrázku a je to dielo vlastne združenia alebo teda zamestnancov tohto zariadenia psychiatrickej nemocnice v Kremnici. Pán Imrich, vítajte, my pre vás máme dnes také trošku prekvapenie. Projekt vašej terapeutickej záhrady bol zaradený ako nominácia do ceny Atlas, ale on sa nezmestil do žiadnej z kategórií, ktoré tá cena má, ale bol tak dobrý, že porodcovia sa zhodli na tom, že váš projekt získava špeciálnu cenu poroty a ja som vám ju prišiel odovzdať. Tak ak dovolíte, tak ideme na to. Dobre. Srdečne blahoželám, ale hlavne ďakujem za to, čo tu pre ľudí z vašej kliniky robíte a že tu vlastne vzniklo toto, čo tu za sebou máme. Tak super, tešíme sa. Ďakujeme. Aspoň máme motiváciu ďalej pokračovať. Je to zadozučinenie určite. Ako po tom všetkom, čo som akože absolvoval a prešiel, tak určite áno. Všetko je len v mysli a keď človek aj by bol úplne na dne, tak dokáže sa zdvihnúť a pokračovať, takže netreba sa zdávať, by som to ako zhodnotil tak. Ďalšiu kategóriu
si zobrala pod patronát Barbara Jagušák. Hľadali sme tých, ktorí si jednoducho povedané vybrali tú zložitejšiu cestu. Nie je to tak dávno, čo sa podnikatelia stali úspešnými, keď predávali produkty a služby, ktoré boli funkčné a lacné. Časy sa ale menia a s ohľadom na klimatickú krízu od firiem vyžadujeme, aby dbali na transparentnosť a trvalú udržateľnosť. Preto zelených podnikateľov vnímam ako skvelých inovátorov a ambasádorov férovej spolupráce, ktorí sa nenechajú odradiť žiadnou prekážkou. Je mi veľkou cťou, že vám môžem predstaviť 3 nominovaných v kategórii Zelené podnikanie. V tejto kategórii neponúkneme len projekty, ktoré pôsobia v oblasti poľnohospodárstva. Možno budete sami prekvapení. Ako každý rok, tak hľadáme zmysluplné projekty, ktoré dávajú aj biznisový význam. To znamená, nie len prispievajú k ochrane životného prostredia, ale zároveň majú aj udržateľný ekonomický zmysel. Myslím si, že kedysi to bola veľmi aktivistická téma, že na úkor seba pomôžem druhým, ale v súčasnosti aj pomalými krokmi sa pripravuje vlastne to prostredie aj podnikateľské na to, že to bude globálnym trendom a týmto trendom si budú môcť získať aj svojich nových klientov. Moto družstva v Krakovanoch znie: Zachráňme pôdu pre deti našich detí. V dobe klimatickej zmeny je potrebné zmeniť aj spôsob hospodárenia. Správame sa k tej pôde ako k substrátu v bežnom poľnohospodárstve. Potom sú tie vodné erózie, veterné erózie. Vedci vyskúmali vlastne, že nám zostáva okolo 50 žatiev. Potom sa tá krajina premení na nejakú takú púšť. Regeneratívne poľnohospodárstvo, v podstate ten základ slova je regenerovať. A tým pádom, keď je pôda zregenerovaná, je úrodnejšia, tak aj tie potraviny z nej sú výživnejšie. Pri konvenčnom poľnohospodárstve väčšinou po tých 30 cm prichádzame na utúženú vrstvu, ktorá je fakt niekedy pevná ako betón, tak vyskúšame, ako je to u nás. Tá voda, ktorá naprší u nás, tak tá aj zostane v pôde. Aj preto, že neorieme, aj preto, lebo máme vždy tú pôdu pokrytú. Tie ryhy vlastne, to je po sejačke, no a toto je vlastne u nás jediný zásah do tej pôdy. Najťažšia vec podľa mňa pre človeka je zmeniť spôsob myslenia. Existuje taká rovnica, ktorú radi používame, že zdravá pôda rovná sa zdravé potraviny, rovná sa zdraví ľudia. Na družstve Krakovany sa mi veľmi páči to, že sa snažia uplatňovať princípy regeneratívneho poľnohospodárstva, čo znamená, že sa snažia nie bojovať s prírodou, ale spolupracovať s prírodou, aby sme všetci mohli mať osoch z dobrého a zdravého jedla, ktoré je vypestované v organických podmienkach. Podstatou projektu modelovej školskej farmy v Pribeníku je vytvorenie funkčného modelu vzorovej farmy na pestovanie zeleniny v biokvalite pri využití systému agrokruhov. Hlavnou podstatou bolo vytvoriť také podmienky, priestory, aby sa začalo pestovať ekologicky. Pretože princípom je to, že sa nepoužívajú ťažké mechanizmy, znižuje sa náročnosť na utužovanie pôdy, zlepšuje sa kvalita pôdy a tým pádom sú vhodné podmienky pre pestovanie rastlín. A prečo? Preto, lebo máme mladú generáciu, máme ju naučiť poľnohospodárstvu, aby bola ostala v tomto regióne. Táto myšlienka alebo tento nápad, ktorý v podstate je perfektný, je ťažko priateľný ešte v dnešnej dobe. Bolo to ťažké predtým, bolo ťažké premeniť pôdu, zmýšľanie ľudí a už teraz od roku 2022 máme certifikát na ekologické pestovanie plodín. Úrodu, ktorú produkujeme z agrokruhov, distribuujeme do našej vlastnej školskej jedálne a zároveň distribuujeme aj do zariadení Košického samosprávneho kraja. Ak porovnáme plodiny, alebo teda zeleninu z obchodu, z reťazcov, respektíve našu, tak je to neporovnateľné. Naše plodiny sú skutočne šťavnatejšie. Je síce pravda, že nie sú také krásneho tvaru, rovnomérne a tak ďalej, však samozrejme prírodu ovplyvniť nevieme, ale naše sú krásne šťavnatejšie. Jediná nevýhoda je to, že to nemôžeme robiť cezročne a celoročne zásobovať tieto organizácie našimi chutnými plodinami.
Na modelovej školskej farme v Príbeníku sa mi veľmi páči prístup pedagógov, akým spôsobom edukujú svojich žiakov, aby boli dobrými a hlavne udržateľnými poľnohospodármi, a tiež sa mi páči komunitný rozmer, pretože všetká vypestovaná zelenina, aj všetky vypestované plodiny potom nejdú do predaja, ale delia sa s DSS-kami, s rôznymi seniormi, s rodičmi, so žiakmi, a tak fungujú udržateľne a veľmi komunitne. Možnosti ekologizácie sú v domove sociálnych služieb na prvý pohľad obmedzené. V Prešove dokazujú opak. Od separácie odpadu a solárneho ohrevu vody prešli až k výrobe vlastnej zelenej energie. Myslím si, že je to spojenie toho, že združenie zakladali rodičia, deti s postihnutím, a zakladali ho ľudia, ktorí v zásade bývajú tu v tých blokoch okolo, čiže sa snažili byť dobrý sused. Vyrábame si vlastnú elektrinu, vyrábame si vlastnú teplú vodu a zároveň veľmi veľa investujeme do záchytu energie. Od zateplenia po reguláciu osvetlenia, po to, že sa snažíme kúriť inteligentne, až po to, že keď nastane situácia, kedy nevieme to teplo vyrobiť zelené, alebo nevieme ho zadržať a je odpadové, tak to sa budeme snažiť využiť ešte raz. Mnohé z tých opatrení majú niektoré domovy, ale nevieme o žiadnom, ktoré by to malo takto v kope. Čo sa týka šetrenia, vieme, že sme v tisícoch. A toto je pre nás taký win-win, že práve napríklad tých ušetrených skoro 6 000 eur pochádza z toho, že na malú kotolničku, ktorú sme mali, sme domontovali tento panel a v rámci jednej sezóny nám vrátilo vyše 50% investície. Na občianskom združení Barlička je inšpirujúce a fascinujúce práve to, že trvalú udržateľnosť nevnímajú ako niečo elitárske, ale dokázali, že so správnym sedliackým rozumom sa dá aplikovať na akékoľvek odvetvie, aj tam, kde by sme to najmenej čakali. Takže sa dá myslieť inak. Nie tak, ako sme to mali 10 ročia zaužívané. Dokázať ostatným, že to vie mať aj ekonomický efekt. Zvlášť v oblastiach, ktoré sa chronicky sťažujú na finančnú podvýživu. Priatelia, videli ste 3 dokrutky našich nominovaných. Ja verím, že máte svojho favorita, pretože aj ja mám toho svojho favorita a idem sa teraz stretnúť s víťazom ocenenia v kategórii Zelené podnikanie. My sme ho ale vylákali na toto nádherné miesto pod zámienkou, že sa budeme spoločne fotiť, takže on nevie, že bude ocenený a ja preto zatiaľ túto cenu schovávam, aby nastal krásny moment prekvapenia a verím, že aj slzy dojatia. Víťazný projekt je až zo slovensko-maďarsko-ukrajinského pomedzia a pani Sakáčová ešte stále nevie, že dôvodom tohto stretnutia nie je zdvorilostná fotografia z Babsy. No tak ja by som vám chcela povedať, Silvinka, že vy ste nás absolútne dostali tým vašim projektom a preto je mi veľkou cťou, že vám môžem odovzdať cenu Atlas za rok 2023 v kategórii Zelené podnikanie. Takže toto naše fotenie nie je úplne nezištné, ale my sme sa vás zavolali, aby sme vám mohli zagratulovať a aby sme vám mohli túto nádhernú cenu odovzdať a povzbudiť vás vo vašej krásnej práci, ktorá má naozaj zmysel, pretože edukuje mladých ľudí. Tak ja vám gratulujem a verím, že vás cena potešila a že bude pre vás inšpiráciou do ďalšej ťažkej práce. A obídem vás, môžem? Ježiš, ďakujem vám veľmi krásne. Tak, gratulujem. Ďakujem vám veľmi krásne. Ja neviem, čo mám povedať. Ja väčšinou som človek slov, veľa slov, ale toto ja skutočne neviem, čo povedať. Ďakujem vám krásne. Že budete môcť z našej novej generácie, mladej generácie robiť ľudí, ktorí dbajú na životné prostredie a snažia sa robiť tú našu budúcnosť naozaj krajšiu, zelenšiu a hlavne zdravšiu. Ježiš, ďakujem vám veľmi krásne. Dobre. Som dojatá a ja ďakujem ich mene, pretože takto žiaci vidia, že majú budúcnosť v poľnohospodárstve, môžu ostať v regióne a nebude sa vľaňovať náš východoslovenský región, naša oblasť, naše Medzibodrožie. Úspešná aktivita z východu pomáha vzdelávať mladú generáciu, kam mierí aj nasledujúca kategória.
Na deti a mládež sa totiž chtiac nechtiac musíme spoliehať. Však Michal. Mňa by ste tu asi nečakali, čo? A šup, som tu. Pre tých, čo ma nepoznáte, tvorím viac menej zábavné videá na sociálne siete. Mladých totiž už nezaujmete ani rádiom, ani telkou a určite článkami. Všetci trávia svoj čas na TikToku a na Instagrame a to je to miesto, kde nasávajú všetky informácie. No a práve tam mám ja s nimi ten priamy, ozajstný kontakt. Boli by ste prekvapení, ako mladých veľmi trápi klimatická zmena, naše správanie a prístup k tejto planéte. Preto je v ich prípade osveta nutná a úplne dôležitá. A tu sú 3 príklady, kde to vynikajúco funguje. Porota výberom finalistov ukázala, ako sa v praxi robí skutočná a úspešná osveta pre najmenších, pre stredoškolákov i pre dospelých. No keďže je to kategória environmentálna osveta, tak hľadali sme projekty, ktoré niečím sú výnimočné a musím povedať, že sme našli. Presiahli rámec svojej lokality, presiahli rámec svojej komunity a išli ďalej. Boli to, nechcem to nazvať trendy, ale boli to vízie, ktoré si tí ľudia alebo tie organizácie naplnili mimo svoju malú komunitu. A to bolo výborné. Projekt Združenia za našu vodu vznikol ako reakcia na odhalenie atrazínu, jedu na burinu, v spodných vodách 5 obcí Žitného ostrova. To nie je dystopia, ale nebezpečná realita. Žitný ostrov je vlastne územie od Bratislavy po Komárno medzi Dunajom a Malým Dunajom. Je v ňom 10 miliard kubických metrov vody a môžeme si to predstaviť asi tak, že každý jeden Slovák tam má jeden olympijský bazén vody, ktorý sa neustále napúšťa a vypúšťa. Máme teda veľké šťastie, že tento bazén podzemnej vody vznikol práve na našom území. Cieľom projektu bolo hravou formou prezentovať neatraktívnu tému ochrany vody. Deťom sme vytvorili priateľné 3D modely, ktoré si vlastnými rukami a vlastnými pokusmi môžu vyskúšať, premeniť a znečistiť alebo znova vyčistiť tú vodu. Naučným videom sprevádza deti postava Dunajskej kráľovnej, ktorá ich vlastne požiada o pomoc s ochranou vody. Preto dnes hrozí, že si znehodnotíme drahocennú zásobáreň, ktorou príroda obdarovala práve Slovensko. Deti majú taký ten naozajstný prístup k životu, kritický a chcú pomáhať. A práve oni a ich rodičia sú veľmi dôležití v tej ochrane, lebo musia sa správať trochu inak. Tá voda je pre nás strategická a budeme ju potrebovať čím ďalej, tým viac. Určite by sme sa mali lepšie pri deťoch, keby deti rozhodovali, ako sa máme správať v prírode. Brutálne na tomto projekte je, že okrem toho, že každý deň bojujú za to, aby sme my pili čistejšiu vodu, tak chodia aj po školách a malým našim nástupcom vysvetľujú, ako k vode pristupovať, ako sa k nej dobre správať. No a ja, prvé čo spravím, keď prídem domov, poviem môjmu malému bratovi, aby si okamžite na školu zavolal. Dobrý trh bez odpadu je podujatím, ktorého nadstavbou je poradenstvo a bezodpadová stratégia, ktorú už prebrali aj iné verejné podujatia a festivaly. Každý, ktoré to už raz robí, cíti, že to je tá správna vec. Že cíti, že áno, takto by sme to mali robiť a už potom nie je tá cesta späť. To, čo vlastne sme začali robiť s tým dobrým trhom, začali sme výberové konanie na základe kvality a lokálnosť. Druhá vec, či tam nenechá svoj bordel za sebou, keď vlastne odchádza z toho trhu. A tretia vec bolo vlastne samotné pravidlá aj pre predajcov, ale aj správanie vlastne návštevníkov na verejné podujatie. Nad očakávaním dopadlo to, čo sme začali aplikovať. A keď sme videli, že až 93% vieme naozaj triediť a odovzdať ďalej ako surovina, tak sme povedali, že tieto vedomosti si nemôžeme nechať pre seba. Tá práca s odpadom sa stalo pre nás ako organizátorom kreatívnou výzvou, spôsob na inovácie a edukácie sám seba aj publikum. A vlastne je to ako radostná a úžasná vec, kde aj človek cíti, že robí niečo zmysloplné.
Projekt Dobrý trh je mi veľmi dobre známy. Sám som tam neraz bol a tá atmosféra je naozaj nezamietiteľná. A o to som radšej, že si to know-how nenechali len sami pre seba, ale šíria ho, aby aj ostatní mohli pokračovať v ich šlopajach. Posledným finalistom v kategórii Osveta je projekt Technickej univerzity v Košiciach. Ide o proaktívnu iniciatívu zvyšovania povedomia o zmene klímy medzi mladými v Košickom kraji. Mladí ľudia veľmi citlivo vnímajú klimatickú krízu a mnohé názory, ktoré sme počuli, boli skôr až stresujúce z toho, že nevedia, ako s tou krízou naložiť a ako ju riešiť. Potrebujú vidieť, že reálne môžu prispieť tejto zmene a vidia, že ich názor je dôležitý a že môžu niečo reálne ovplyvniť, že to nie sú len prázdne slova. Som rada, že si sa rozhodol pomôcť mi. Som totiž v kríze. Tie ďalšie generácie, mladí ľudia, myslím, že to vôbec nevidia tak čierne ako my. V tejto hre našli 7 levelov, ktoré sa týkali klimatickej krízy. Verím, že sa na teba môžem spoľahnúť. Výsledky projektu predčili naše očakávania, pretože samotná hra bola hraná viac ako 11 000 krát a viac ako 2200 detí po zahraní tejto hry uviedlo, že ich správanie je šetrnejšie voči našej planéte. Zapojiť sa mohol ktokoľvek, či už to bol študent nad 16 rokov alebo rodič, kamarát, učiteľ. Spoločne vytvoríme krajší, lepší a zdravší život na Zemi. Naša hra je naďalej prístupná širokej verejnosti. Odporúčame ju najmä stredoškolským učiteľom, aby ju zaviedli do svojej výučby, pretože mladí si to veľmi chválili. Neviem ako vy, ja už mám mapku stiahnutú, no a nechcel by som byť na mieste porodcov, ktorí musia z týchto 3 nominácií vyberať. Porota potvrdila, že výber víťaza nebol jednoduchý, ale nakoniec najviac zaujal projekt, ktorý prispieva k väčšej bezpečnosti pitnej vody Žitného ostrova. A Michal veľmi rád využije moment prekvapenia. Víťazi kategórie Osveta sú už za mnou pripravení na fotenie, ale oni, to, že sú víťazi, ešte nevedia, ideme im to povedať. Dobre. A musíme takú emóciu dať. Takú úsmev, nadšenie, dobrá nálada. Áno. A také, že ako keby sme vyhrali. No a ja gratulujem, aby ste vyhrali. Ale to neviem, počkaj, to sme neviem pripravení. Prosím, toto vaše občianske združenie to vyhralo. Ale to nebudem mať. Tak? To máte nachystané. Nemáme nachystané. Sa smiali. Nie, toto, vy ste výhercovia. Nech sa páči. Dneska to nie sme nafotení, sme na natáčaní, odovzdávania ceny vám za vašu tvrdú prácu pre náš svet, pre našu krajinu. Gratulovať pekne. Môžem takto pogratulovať aj ja. Ďakujem. Tak to je Fejkovo sme nás vytiahli na fotenie, musíme sa vám ospravedlniť. A to akože teraz fakt vážne? Áno, toto je vážne. Vám to príde, je to vaše. To sme si takto vám nachystali takúto vec, aby sme vám to odovzdali nečakane, no a môžete pokračovať v misii vo vašej veľmi dobrej záslužnej práci. Je to nádej do budúcna pre nás. Zároveň nás teší, že nielen deti nás ocenili, ale aj odborná porota. Potrebujeme, aby čo najviac ľudí pochopilo, že tá voda je vlastne najväčší poklad, ktorý na našom území máme. Každý z nás si občas povie, že potrebuje na chvíľu vypadnúť niekam von, prečistiť si hlavu. A niekedy sa v takých momentoch zrodia v našich mysliach nápady, ktoré neskôr pohnú svetom. Alebo aspoň krajinou, či komunitou. Natália má teraz pre nás presne takú kategóriu. Ak si do vyhľadávača zadáte ekostartupy alebo environmentálne startupy, vyhodí vám to skvelé projekty z celého sveta. Je však dobre vedieť, že takéto projekty sú aj na Slovensku. Sú to ľudia, ktorí chcú vyriešiť nejaký environmentálny problém. Najprv ten problém teda nájdu a potom zrealizujú nejaké riešenie, neskôr to pretavia do reálneho biznisu. Poďte sa teraz s nami pozrieť do Puchova, do Nitry a na Liptov. Kategória Eko-startupy bude možno inšpiráciou aj pre ďalších, podobne zmýšľajúcich ľudí, ktorí zatiaľ svoje inovatívne myšlienky pred svetom skrývajú. V kategórii Eko-startupy sme tento rok hľadali projekty, ktoré by mali s cirkularitou spoločného čím viac. Tým pádom vás tu donúti zastaviť, možno sa zamyslieť a začať uvažovať nad spôsobom, ako fungujeme, akým spôsobom narábame s vecami okolo nás a s hodnotami úplne inak. Ovčia vlna je v prírode plne odbúrateľný
a znovu obnoviteľný materiál. Na Slovensku sa však využíva minimálne a je skôr odpadom. Lívia Rášová sa s tým nechce zmieriť. S problematikou odpadu ovčej vlny sa potýka celý svet. Napríklad aj v rámci Európy sa odhadujú čísla až na 250 miliónov kíl ročne a na Slovensku vyhodíme približne 1 milión kíl ročne. V roku 2018 som nejaký čas žila na Islande, kde som ostala vlastne fascinovaná tým, ako tamošní ľudia vo veľkej miere využívajú ovčiu vlnu. A v podstate mi ide o to, aby som navrhovala a prinášala funkčné veci, ktoré vieme využívať v každodennom živote. Toto sú obaly na notebook, na rôzne veľkosti. Tuto máme obalované mydielka, ktorými sa vieme umývať a po ich vyničení nám zostane vlastne taká prírodná húbka. Vlna sa dá výborne teda spriadať a používať aj do výroby pletenín. Nezadržiava žiadne baktérie. Myslím si, že my ľudia si častokrát nevážime to, čo máme priamo pred nosom. Ide o veľkú hodnotu a bohatstvo. Určite by bolo dobré, ak by sme sa spracovaniu ovčej vlny začali venovať v takej veľkej miere, ako tomu bolo kedysi. Vlna z týchto oviec sa často úplne zbytočne páli a žiadnym spôsobom sa ďalej nevyužíva. Preto sa mi veľmi páči tento projekt, ktorý využíva takýto materiál, ktorý bol inak znehodnotený a nevyužitý na výrobu práve nejakých nových produktov. Hlavnou myšlienkou ďalšieho projektu je priniesť udržateľnosť do elektronického obchodu. Ten vytvára obrovské množstvo odpadu z obalových materiálov na jedno použitie. Myšlienka vznikla počas môjho pobytu vo Francúzsku, kde tento princíp funguje už pár rokov. A keď som sa vrátil domov, zisťoval som, či niečo podobné funguje na Slovensku, nič sme nenašli. E-shopy, online obchod bude musieť od roku 2030 používať minimálne 10% znovu použiteľných obalov a od roku 2040 až 50% znovu použiteľných obalov. Vieme do toho zabaliť oblečenie, fashion, doplnky alebo produkty, ktoré potrebujú väčšiu ochranu do týchto pevných boxov. Momentálne je našou hlavnou snahou vzdelávanie populácie, aby ľudia vedeli, kvôli čomu to robíme. Zákazník preberie tovar a tento obal potom vráti prostredníctvom odberných miest. Dokáže ušetriť až 20 kg odpadu v porovnaní s jednorazovými obalmi. Niektoré analýzy ukazujú, že obal vydržal až 130 otočení, ale samozrejme záleží to na tom, ako sa k tomu ľudia správajú. Od ľudí, ktorí už naše obaly použili, máme dobré feedbacky. Sú to ľudia, ktorí teda hlavne myslia na to životné prostredie, nechcú, aby sa im doma tvoril odpad a hovoria, že to určite má zmysel a význam takúto vec podporiť. Už poznám podobné projekty aj v zahraničí, čo znamená, že to veľmi ľahko vie fungovať tento model aj v iných krajinách, teda napríklad aj u nás. A som zvedavá, ako si ľudia na to zvyknú, pretože by to ušetrilo naozaj obrovské množstvo odpadu. Misiou rodinného podniku v Nitre je šírenie myšlienok recyklácie a udržateľnej módy. Vytvorili vlastnú lokálnu značku, kde odevy zo svapov pretvárajú upcykláciou na originálne kúsky. Chceli sme priniesť do Nitry tieto akcie, čo sa týkajú ekológie a budovať nejakú spoločnú komunitu ľudí. Snažím sa byť teda modnou navrhárkou a tie modely sú, myslím si, že dosť výnimočné a originálne a každý ten kúsok je úplne iný. Najviac využívame pánske kúsky, ako sú košele, saka. Ja mám na sebe momentálne také, že asi najväčšie pánske sako, aké sa dalo nájsť. A prišla som k nemu také balónové rukavy z obliečky čiernej. Tu máme vlastne takú predĺženú košelu, ktorá je vyrobená z 2 pánskych košiel. Tento kúsok je taký najobľúbenejší. Je to vyrobené z 5 pánskych košiel. Z pánskych sak sa dá vyrobiť vlastne takéto niečo, crop sako, ktoré je teraz dosť moderné. Toto je napríklad z pánskej mikiny. Opäť pánske sako, ktoré som vlastne prerobila na také predĺžené šaty. Mňa to veľmi teší, že tí ľudia sú takí odvážni a chcú nosiť niečo, čo je fakt za nás a podľa mňa teda aj za nich originálne. Najviac ma na tom asi naplňa, že tie veci neskončia niekde na skladke. Pre niekoho je to odpad, pre niekoho poklad.
Možno viete aj vy, že nákup oblečenia z druhej ruky je úplne tá najlepšia alternatíva. Čo však možno mnoho ľudí nevie, že ani tieto všetky veci v second-handoch sa reálne ďalej nepredajú a je skvelé, ak vzniká upcyklácia. Práve napríklad pri kúskoch, ktoré sa nedajú ďalej predať samostatne, ale napríklad spojením 2-3 takýchto kúskov dokopy vznikne nový a originálny kúsok. Startupy aj v enviro oblasti majú často spoločné to, že si človek ťukne na čelo a povie si, aký dobrý nápad. Ale víťaz bude len jeden. Keby bolo na mne, tak by som túto cenu rozmnožila a získal by ju každý jeden z nominovaných projektov, ale odborná porota vybrala len jeden a myslím si, že tento víťazný projekt má veľký potenciál uspieť a teraz môžete len tipovať, či ideme na Liptov, do Puchova alebo do Nitry. Vieš, či mi je toto fotenie ešte špeciálne? Neviem. Že práve váš projekt získava ocenenie v kategórii Eco Startupy. Wow, super, tak to sme veľmi radi. Ďakujeme. Čo budete s cenou robiť? Ako bude váš projekt ďalej rásť? Veľmi nám to pomôže, pretože máme do čoho investovať, do výroby nových obalov a do marketingu, aby sme podporili tú osvetu odnovu použiteľných obalov na Slovensku. Takže sme veľmi radi za túto podporu. To veľmi treba. A kedy mi váš obal príde prvýkrát do schránky s nejakou objednávkou? Počítame, že do 2 do 3 mesiacov by to malo byť celé spustené a najviac pred Vianocami, kedy sa plánuje spustiť veľká kampaň a bude to mať, dúfame, že veľa e-shopov. Takže čoskoro aj vo vašich schránkach. Je to známka toho, aj z našich prieskumov to vyplýva, že to povedomie o tej ekológii stúpa stále na Slovensku, takže veríme tomu, že Slováci budú využívať aj takéto znovu použiteľné obaly pri svojich nákupoch. Ambasádora poslednej kategórie, Patrika Paulínyho, sme zastihli tam, kde trávi väčšinu svojho času. Dôkazom sú jeho fotografie a filmy. Výber kategórie v rámci ceny Atlas bol preto od začiatku jasný. Za posledné roky som v horách, v lesoch a kadetade po prírode strávil o mnoho viac času ako na miestach, kde ako ľudia žijeme bežne. No a na základe toho, čo som videl, môžem kľudne povedať, že sa k nej často správame ako hulváti. Možno to znie prísne, ale žiaľ je to tak. Pritom každý z nás je rád, keď môže opustiť ruch veľkomesta a ujsť na miesta, kde vládne pokoj a kľud. Alebo aspoň tam, kde človek s prírodou dokážu fungovať ako najlepší priatelia. A teraz vám ponúkam 3 inšpiratívne príbehy. Nominácie nám ukážu, ako jednoducho, častokrát i rafinovane a inovatívne dokážeme pomôcť konkrétnym druhom tak, aby ostali s nami. Pre niektoré to platí doslova. Vyberali sme z projektov, ktorých sa teória o ochrane životného prostredia mení na prax, kde sa vedomosti a záujem mení na konkrétne činy. Na Slovensku je to určite prísľub v tom, že tu žijú ľudia, ktorí konajú dobro a konajú ho v prospech prírody a konajú ho efektívne. Cieľom projektu Združenia BROS je ochrániť korytnačku močiarnu a jej podunajskú populáciu. To znamenalo nielen obnoviť mokrade pre jej život, ale aj umožniť jej bezpečne sa rozmnožovať. Je to jeden z najvzácnejších živočíchov našej prírody, je kriticky ohrozený vyhynutím. Mokrade boli odvodnené, rozorané, vysušené. Ona stále prežíva v takých zvyškových miestach, ale korytnačka potrebuje aj klásť vajcia do suchej pôdy a v prípade, že okolo sa nachádza len poľnohospodárska krajina, tie vajíčka sú vlastne každý rok vyorané, tá korytnačka sa nedokáže rozmnožovať. Poď, hľadaj, šikovná. Ukáž. Tak je výborná. Áno. Rexinka je momentálne nepriateľ číslo 1 pre líšky na lokalite medzi korytnačkami. Je to niečo, čo sa pôvodne v prírode nerobilo, ale ten druh je už dneska tak vzácny a je ho tak málo, že považujeme aj takéto aktívne opatrenia za potrebné, aby nám tá korytnačka doslova nevyhynula. Keď psík na lokalite vyhľadá znášku, označí ju
tak sa prikryje znáška mriežkou. Zakotví sa to ešte 4 kolíkmi, aby tá mlíška vlastne nevedela sa z vrchu dostať do toho hniezda. Ona sa vždy teší. Keď vie, že ideme do práce, tak ona je úplne natešená a myslím, že by nič iné robiť ani nechcela. Žijú korytnačky na zemi dokonca dlhšie ako ľudia, preto by bola veľká škoda, aby nám pod nosom doslova taký druh dnes vyhynul. Príde mi úplne fascinujúce, aký je v dnešnej dobe človek vynaliezavý a vymyslí si takýto jedinečný spôsob, ako vyhľadávať korytnačky, že vlastne vytrenuje psa. Počul som o tom, že takto trénované psy sú na vyhľadávanie húb, o korytnačkách som počul prvýkrát a príde mi to naozaj unikátny spôsob riešenia tohto problému. Spišské Podhradie bolo v minulosti bohaté na výskyt sisľov. V súčasnosti je tu posledná malá kolónia. Pre ich záchranu sa spojilo mesto s biskupstvom a ochranármi. Tí, čo sú rodáci z Podhradia a si to pamätajú, že tí sisle tu boli. U nás to volali žemné pšik, po spisky, žemný pšik, sisel. Sú rádi, že sa vráca naspäť, sa to bude vypásať, že tá pažica bude vyzerať kultúrne, nielen aj pre sislov, ale aj pre ľudí. Toto miesto je špecifické, lebo jedna vec sú to sisle, ďalšia vec, že je tu Jeruzalém, spisky Jeruzalém Kalvária, ktorá bola vybudovaná v 17. storočí. To znamená, že ľudia tu chodia aj sa pomodliť, aj pozrieť na sisle. Základ je to, aby sisle mohli fungovať, musia mať vypasený priestor. Takže ovečky budú vypásať pažicu, že by sisle videli okolo seba, že im mali dostatočný rozhľad na to, že či nejaký predátor nechce uloviť a môžu fungovať v svojom priestore. Takže budú vypásať spisky Jeruzalém. Ľudia sú rádi, že sa vracame tým tradíciám, ktoré boli dobré a netreba vymýšľať to, čo už je vymyslené a bolo vymyslené našimi predkami. Chceme to, že to bolo nejaké vyvážené, nie že by to bolo len jednosmerné a že to bolo naraz veľa návštevníkov, ktorí budú krmiť sisle, ale skôr nech to má takú rovnováhu, ako príroda sama chce. Pri sisloch je veľmi dôležité, aby toto zvieratko malo dobrý rozhľad a z nášho územia takmer vymizli kvôli tomu, že všade bola vysoká tráva. Stačí však priniesť dobytok alebo ovce, trávu zosekať, sisel má výhľad a začne sa na takýchto miestach rozmnožovať a môžeme teda vďačiť jeho návratu. A presne o tom, o návratoch, bude aj náš posledný príbeh. Senianske rybníky sú najvýznamnejšou ornitologickou lokalitou na Slovensku. Preto si vyslúžili označenie Vtáčí raj. Zničili sme tisíce hektárov mokradí a pasienkov a jediná možnosť je vrátiť sa späť k tradičnému vodnému režimu a tradičnému využívaniu krajiny ako pasienkov. K tomuto spôsobu, ktorý vymysleli už naši pradedovia, sme sa vrátili a je to zároveň aj najlepší spôsob pre prírodu. Nikde inde na Slovensku nemôžete stretnúť toľko druhov vtákov. Pre nás je to veľká radosť, keď tu môžeme v apríli alebo v máji pozorovať tokajúce kalužiaky červenonohé alebo hniezdiace potápky červenokrké, ktoré už nehniezdia nikde inde na Slovensku. Ale veľmi dôležití sú pre nás aj ľudia a práve preto sme tu vybudovali naučný chodník, pozorovacie veže, robíme podujatia a snažíme sa ľudí dostať von do prírody, aby na vlastné oči a na vlastnej koži mali možnosť vnímať a navnímať vlastne vtáčí raj a získať tak širokú podporu pre naše myšlienky a pre ochranu prírody. Pri Ostrovíku mi je veľmi sympatické to, že sa vraciame k nejakým tým tradíciám, k tomu, ako sa kedysi obhospodárovala pôda nejakými veľkými zvieratami a dobytkom. Je to skvelé, že takéto miesta stále pribúdajú. Verím, že do budúcna ich bude stále viac a viac, pretože aj vďaka ním podporujú títo ľudia a projekty biodiverzitu našej krajiny. Zástupcovia troch nominovaných, a ja pripomínam, naozaj skvelých projektov, stále dúfajú. Víťaza však v tejto sekunde pozná len porota a Patrik. Nachádzame sa na krásnom mieste, a to v arborete Technickej univerzity vo Zvolene. No a myslím, že to aj biotop, ktorý sa dnešnému víťazovi bude veľmi páčiť, pretože za mnou sa nachádza jazierko, v ktorom počujem žaby, ale čo je veľmi dôležité, tak môžem tu počuť taktiež množstvo druhov vtákov
a vidím nespočetne veľa stromov, ktoré sú ideálnym miestom, aby som za ne ukryl to najhodnotnejšie, čo tu dneska máme, a to túto cenu Atlas. A teraz už víťazný projekt poznáte aj vy. Dobre, bol to taký troška klam na vašu osobu toto, pretože hlavný dôvod, prečo sme sa tu zišli, tak je ten, aby som vám odovzdal túto cenu. Áno. Takže gratulujem veľmi pekne. Ste víťazom tej vašej kategórie a budem sa tešiť na návštevu Ostrovíka. Super. Ale to hráme, či... že kto vyhrá? Alebo ako to je? Nie. To naozaj? A teraz som si nič nepripravil, tak to ste... sme chceli prekvapiť na nás. Gratulujem k víťazstvu a v mene ostatných ľudí by som vám chcel veľmi pekne poďakovať za tieto vaše aktivity a za túto vašu tvrdú prácu, že práve vďaka nej môžeme nahliadnúť bližšie do zákutí prírody a dozvedieť sa niečo viacej zo života vtáctva. Hráte divadlo, ne? A teraz by som to mal dvihnúť, tak ako to je v tej reklame. Verím, že to nie je završenie našej práce, lebo ešte máme veľké sny a plány. A ja verím, že aj príroda nás bude naďalej odmeňovať, že sa vráti napríklad brehár čiernochvostý, podobne ako nás odmenila odborná porota a verejnosť touto krásnou cenou. Veríme, že aj bájnemu Atlasovi by bola po vzliadnutí týchto príbehov naša zem o trochu ľahšia. Okrem naozaj hmatateľných výsledkov, inovatívnych a zaujímavých riešení, nám všetci títo hrdinovia vlievajú nádej, že sú stále medzi nami takí, ktorí vedia, ako pomôcť, vedia inšpirovať a nadchnúť aj ďalších, aby to, čo dnes považujeme za samozrejmé, ostalo také aj pre tých, čo ešte len prídu. Aby sa na našu éru nedívali cez prsty, so slzami v očiach. Ak aj vy poznáte podobných bláznov v tom najlepšom slova zmysle, radi sa s nimi zoznámime na budúce. Pri ďalšom ročníku Enviro ocenení Atlas.